Fakulta verejnej správy Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach vznikla v roku 1998. Píši sa titulom prvá fakulta svojho druhu na Slovensku a štvrtá fakulta našej univerzity. Brány areálu na Popradskej ulici sa otvorili 24. februára už o 9. ráno a návštevníci si tak mohli prezrieť priestory fakulty. V rámci Dňa otvorených dverí boli záujemcom o štúdium poskytnuté všetky informácie o študijných programoch a o prijímacom konaní. Fakulta ponúka štúdium v bakalárskych študijných programoch Verejná správa a Európska verejná správa. Medzinárodný magisterský študijný program Verejná politika a verejná správa v Strednej Európe zabezpečuje spolupráci s univerzitou v Opave. Rovnako ponúka svojim študentom možnosť absolvovať časť štúdia v zahraničí. Zaujímavou destináciou pre študentov je napríklad Grécko, Česká republika, Nemecko alebo Turecko.